Čaute ľudia, ďalšie videjka. Toto videjko bude z toho, ako som si vlastne spravil svoj vlastný obľúbený recept. A viete, kto to vlastne bude všetko robiť? Nepočujem ešte raz. Áno, Matthew 5. Počujem ťa, ty jeden. OK, takže všetko, čo na to potrebujeme, tak je chlieb, vajíčka, sol, potom potrebujeme salámu, miesto vlastne slaniny, lebo vlastne je to to isté, ako keby, alebo ja to beriem tak, že je to isté. A vlastne to bude asi pre všetko, čo budeme potrebovať. A teraz, keď toto spravím, tak všetky ingrediencie budeme mať toto. Dobre, 3, 2, 1. A teraz tu vidíte všetky ingrediencie. Tu máme chlebíky 2, tu máme salámu, tu máme horčicu a keď už to som vám zabudol povedať, že to je ako omáčka. Tu potrebujeme určite sol, to je, nech to nie je zlé, nech to je také príjemné, podľa mňa je to také príjemné. Keď si tam dám sol, 2 vajíčka a pohár, do ktorého si to rozbijeme, skontrolujeme a dáme na pánvicu. A pánvica sama je tuto. Idem si utriedať si. Hotovo. Dáme si sem. Zoberieme maslo, to nepatrí ako ingrediencia. Lebo to by som mohol povedať aj potom, keď idem spraviť hociakú vec vlastne. Takže ja neberiem maslo ako ingredienciu, ale ako nejakú časť, ktorá je potrebná. Áno, dobre, ticho radšej. V niektorých prípadoch chcel postaviť základy či obvodové múry, i kde sa stavať ani nezačalo. Bývanie pre zúfalé rodiny je stále nedopadné. Tak, poďte. Vchod bude... Viem, chytám to rukami, keby som nemal, ale... Toto dáme sem. Zoberieme to z chleby. Dáme do tostu. Žánkovať a tostovať? Čo to je? Žánkovať? Prepáčte, že mi môj kameraman pomáha. Potom na konci toto všetko pôvodne, nebojte sa. Tu nie? Nie. Tak zoberiem. Tuto. To je dobre, taktiež. Dám maslo plotené od celej pánvici. Teraz zoberiem túto sol. Ja dám vždycky aj túto trošku, je to viacej. Dobre. A ešte trošku to tak málo. Dobre. Tak. Nech sa to tak rozprostie tak všetko. Nech to mám všade. Musím počkať na hrianku. Kým to sa bude chvíľku niečo s tým diať. Robím druhé. Toto som robil dobre. Sem poďte kameraman. Ukáž, pozrite, jak to vyzerá. Zatiaľ. Dobre, toto. Teraz bude to hlavné. Ešte trošku to nechám. No, teraz mi to nejde, no. Nie vždycky sa mi to podarí obrátiť. Čo hovorím? Nie vždycky. A hlavne som ešte len dieťa. Takže
na mesiačika. Pozrite. Perfektný mesiac. Pozrite sa. Mesiacík. Tak môže byť aj takéto. Hlavne nech sa to zmestí do toho tousta. Lebo keby to bol ako pekný kruh, tak by sa to nemuselo zmestiť. Dobre. Dobre. To môže byť. Na prvé vajíčko. Dobre. Tu na chvíľku iba vypnem. To dám sem. Takto. Takto. Môže byť. Ani zlé, ani dobré. Je to také. A možno také trošku zlé. Takto. Takto. Tak. Toto stačilo, lebo už tam je nejaký kusík masla. Máš som si tu poušťa hudby. Ja budem mať copyright, a čo na to tancujem. Som ale garant. Počkajte, nie som tu. Toto bude ťažšie obratiť. Čo mi ideš podať? Ideš mi pomôcť? Kameráme? Ne. Toto jak mám otoť. Dobre, počkám. Ešte sa tu fakt, že to sa ešte nedá. Čo chceš? No. Dobre, tá kamera ma musí pomôcť. Ne, musím si srandu. Je to fakt, že ťažké obratiť. Dobre, prosím trošku. Že sa... No. Vidíte, že to robím ja? Teraz to žltko zase vypadne. Zas. Nikto ne... Ja sa to nikdy nenaučím obrácať. Prečo? Je to iba po chvíli. To nikto nevie, prečo sa neviem obrácať. No, musím toto, lebo to je ešte celé vajíčko. Môžem? Kameraman. Dobre, počkajte. Si to položím, dobre držím. Tu máte, pozrite, vajíčko, vajčíko. Daj. No, že by... Aj to. Dobre to kameraman, lebo mi to nejde jednou rukou. Ne. Toto budem potrebovať ešte otočiť. Takže... No, tuto už vyzerá dobre to vajíčka. Počkaj, kameraman, daj to tak, aby to bolo vidieť. Dobre, ďakujem. Či to už je tvrdé? Toto. Asi je. Tak, ďab, to už bude stačiť. To nemusím ani vypnúť. Som tam zabudol dať maslo. Rýchlo. Dobre, maslo. Sem dám. Ešte je tvrdé.
tam bolo fakt, že ťažké sa naučiť obrácať tie vajíčka. Ale už mi to ide. Tu máme vajíčka. Tak a perfektne to tam vyšlo. Počkajte ľudia. Kulata. Chutí? Kameraman? No. Máme si ju takto trošku umyť od toho vajíčka? To bude dobré vajíčko. Ako ho vyžňam. Tak to vždycky robím, keď tam zostane vajíčko, tak ňam. Potom natáčať, vidieť, jak to vyzerá. Koľko to necháme. Idem zatiaľ odpratať veci. Zakričia, ak to bude horieť. Ale vonia to dobré. Škoda, že sa nedá transportovať voňa. Som to spravil. Robím hudbu. Co to sa mi to tak divní? Točí. Ale aspoň pôjdeš na to. Aspoň. Takto. Podřízíte sa, už je to chrumkavučké. Počkej sa, poďte sem, kameraman. Krásnučka, že? Taký iba kamerou áno. Ďakujem. Miero. Nebojte sa, ja som trénovaný profesionál. Tak nevadí, tak na druhý pokoj možno. Tu máme na toto palicu. A toto nejak naberem a dám. Dobre. Viem, je to spálené, ale to je na schvál. To vyzerá jak dupetky. Spravil som dupetky. Vlastne domáce. Dobre, tuto ide omáčka, idem spraviť. Toto nie je spolupráca, ale môže. Nejde. Dobre, tak daj. Toto.
To bude stačiť. Je to otvoriť. Na prvý pokus. Že to bol prvý pokus, za chvíľu ak áno. Vidíte? Úplne reálne. To vyzerá. Trošku to vyzerá ako bubu, ale to nevadí. Tak. Čo? V pohode, kameraman? Zakašli si, kameraman. Je to normálne. Každý kašle niekedy. Ocino malčiu to. Môžem? Takto. To je nová. Takto. Tak. A teraz, keď máme toto, tak sa popalíš. Ale potom... To sa mi nemohlo stať. Tak. Tak. Už je to veľké. To už je to prasa. Jak vidíte, takto to bude vyzerať. Keď chcete, ja vám spravím aj taste test. No musíte počkať. Uložím sol. Toto dám sem. Toto uložím. A zoberiem to na stôl. Tak. Takže sem poďte a ukážem vám to. Vlastne toto je vajíčko, pod tým je tá omáčka, pod tým je túto saláma, ktorá chutí ako hento, ktorá chutí ako slanina. Pozrite sa, aká je ukážte, aká je tam para. Dobre? Omáčku. Omáčka fakt. No. Je to dobré. Poďte. Kúsok. Chutilo? Dobre. Keď vám to chutilo, dúfam, že vám to chutilo, viem o tom, že som zašpinený. Počkajte. Dal som tomu celý 9 z 10 a ja to s vami lúčim. Čauky, miauky, pavky.